sa vyspal. Prečo ste neprišli na otvorenie schôdze ku odvolávaniu pána Roberta Kaliňáka? Bol som. Či nebol som? Ja už nepamätám. Ja si nepamätám, čo bolo pred dňom. Ja si pamätám, čo bolo pred 50 rokmi, 30. Ja mám tak. My sme boli niekedy v kontakte. Nie, ale toto bolo pred 5 minútami. Čo- Nepamätáte, či ste boli na schôdze pred 5 minútami? Neviem, ja som ospal ešte potom, keď sa... Môžeš mi prosím ťa vysvetliť, prečo si po sebe tú záchodovú misu neumyl, keď si tam bol? No a bol som tam? Tak sa spýtajme. Ja neviem, ja si nepamätám teraz, že... Ja si nepamätám, čo bolo včera. Ja si pamätám, čo bolo pred 30, pred 50 rokmi. Napríklad. A boli sme v kontakte niekedy? Tebe drbe? To bolo pred 5 minútami. No... Ja sa potrebujem hlavne dospať, vyspať, prespať. Mám napuchnutý mozog, unavený. Hej? Kávu som nemal. A potom sa môžeš pýtať, ne teraz. Mysel, neviem čo všetko, hej? Keby sa nás pýtala napríklad na veľkú francúzsku revolúciu, hej, alebo tak, je úplne v pohodičke. Ale teraz potrebujem proste ešte minimálne 25 minút. Ne?